Čo tvoja zmena imidžu? Všimli sme si, že máš okuliare, čím to je? Je to súčasť nakrúcania, alebo je to tvoja súkromná záležitosť? No, súkromne mi odchádzajú oči, takže áno. Normálne to nosím. Je to nejaký dlhodobý problém, že všimol si to už dávno, že vidíš horšie? No, ja už som mal predtým nosiť okuliare, ale som to nenosil, takže som sa na to vykašľal. A sa mi to zhoršil, takže teraz som si ich znova musel vybaviť. No a nemal si problém aj pri natáčaní predtým, keď si ich nenosil? Že čo ja mňa videl si do diaľky alebo do blízky, neviem ako to máš teda? Do diaľky to mám, ale nemal som nejaký veľký problém. Skôr keď šoferujem, alebo na tabulu nevidím, alebo keď pozerám nejaký film, alebo takéto veci. No a potom asi máš aj tiež problém, nie? No tak potom nevidím veľa toho vôbec. Je zase ti svet teraz krajší alebo skôr horší? No, lepšie je to, ale všetko je také ostrejšie, takže fajn. Čo hovorí okolí na to? V pohode, myslím, že to prijali fajn, takže snaď, no tak potrebujem to nosiť, takže je mi celkom jedno, že čo hovorí. A si si nejako dával záležať, aby to bol nejaký super imidž, nejaké značky drahé, alebo bolo ti to jedno, len aby ti to pasovalo cca od oka? Ja som chcel tento tvar a už veľmi milý pán v optike mi pomohol to vybrať celé, ale na značku som nepozeral nejako, že teraz potrebujem mať nejaké Diory alebo čo, takže štandardná cena. No, povedzme, akože je to drahé, ale tak štandardná cena, no. A prečo si napríklad šošovky nie zaobstaral? Neviem, nechcem tie šošovky, nepríde mi to moc comfy, takže tak to radšej. Keď si ich zabudneš niekde? No hej, ja neviem celkovo, nech sa tam ono piplať v oku. A sú to zatiaľ iba polky, takže sa na to nebude horšie. Takže chceš to zastabilizovať, aby si potom možno sa ich aj zbavil? No hej, akože bolo mi povedané, že ešte sa to dokáže zlepšiť, takže uvidíme. Operácia netreba žiadne laserov? Dúfam, že ne.